V dnešnom videu sme preskúmali starú opustenú psychiatrickú liečebňu, najväčšiu v strednej Európe. Bol postavený pod názvom Maďarský kráľovský blázinec v roku 1868. Chátrajúce budovy, opadajúca omietka zo stien a hrobové ticho. Tento stav charakterizuje dnešnú bývalú nemocnicu. Národný ústav psychiatrie a neurológie pod skratkou OPNI fungoval 139 rokov. Národný ústav psychiatrie a neurológie bol založený ako súčasť nemocnice svätého Ivana v Budapešti v Maďarsku. Táto nemocnica bola prvou inštitúciou v Maďarsku, ktorá bola zameraná na psychiatriu a neurológiu. V priebehu rokov sa Národný ústav psychiatrie a neurológie stal jednou z najvýznamnejších inštitúcií svojho druhu v strednej Európe. Bol známy svojimi vedeckými výskummi a špecializovanými liečebnými službami pre pacientov s rôznymi psychickými a neurologickými ochoreniami. Počas druhej svetovej vojny bola nemocnica značne poškodená a v rokoch 1945 až 1952 prebiehala obnova a rozširovanie jej priestorov. Po obnove sa stal ústav jedným z najmodernejších a najlepšie vybavených zariadení pre psychiatriu a neurológiu v Maďarsku. Momentálne sa nachádzame v prízemných priestoroch tejto nemocnice. Kachličky na stenách dávajú tušiť, že tu v minulosti boli priestory starej kuchyne. Tú novopostavenú vám ukážem niekedy v ďalšej časti. Bohužiaľ, nemám k dispozícii presné údaje o počte pacientov a personálu, vzhľadom na to, že táto nemocnica bola pôvodne súčasťou nemocnice svätého Ivana, pravdepodobne bola pomerne veľká a zamestnávala značný počet personálu na starostlivosť o pacientov. Vzhľadom na to, že ide o historickú nemocnicu, je možné, že presné údaje o počte pacientov a personálu sa nedochovali. Z prízemia sa teraz presúvame do pivničných priestorov, kde sa nachádzal aj nemocničný kryt pre pacientov a personál. Pivničné priestory sú jeden veľký labyrint. Dnes už len hádať môžeme, na aký účel slúžili jednotlivé miestnosti. Na niektorých dverách síce zostali tabulky s názvom sklad, všetky miestnosti v podzemí chátrajú a sú prázdne. Sú to dokonalé kulisy pre natočenie filmu. Poslední se. Počkaj. Jsou nějaké katakomby, ne? Nemocnica je strážená SB službou. V minulosti sa v areáli nachádzali dokonca aj strážne psy. Vstup do útrob tohoto ústavu sa nedávno rozniesol v urbex komunitách, tak sme sa sem museli takisto pozrieť aj my. Je to jeden z mojich highlightov, kam som sa už dávno chcel pozrieť. V tento deň sme tu však neboli sami. Práve v podzemí sme videli v diaľke pár blikajúcich svetiel. Vedeli sme, že sú to takisto prieskumníci podobní nám. Mohli si zahľadákať, že stavite. Čau.
čudo, že niekto tam chodí. Rozloha nemocnice je jednoducho ohromujúca. Hlavná budova postavená v roku 1868 je len o pár metrov štvorcových menšia ako parlament. Keď sme tu boli, neverili sme vlastným očiam, keď sme stáli na konci chodby, takmer sme nevideli na koniec budovy. Maďarský kráľovský národný blázinec otvoril svoje brány 6. decembra 1868 spočiatku s 300 pacientmi pod vedením Emila Šnírša. Bolo poznať Šníršovo humánne cítenie, žoviálne vystupovanie a výborné organizačné schopnosti. Pri liečbe pacientov sa používali najmä tranquilizéry, najmä nepokojných pacientov obmedzovali zvieracou kazajkou, prípadne ich umiestňovali do súkromnej cely. Počas terapie neboli použité žiadne drsné donúcovacie prostriedky. Počas druhej svetovej vojny boli z ústavu všetci vysťahovaní a keď ich presťahovali späť, medzi múrmi zostalo nespočetné množstvo pacientov z TBC a asi 150 duševne a neurologicky chorých sovietskych vojakov. Od polovice 80. rokov začala v živote ústavu ďalšia vlna modernizácie. Vznikali koedulované oddelenia a zároveň sa rušili samotky a z oddelení zmizli klietkové postele. Pacienti sa mohli voľne pohybovať, mali voľný pohyb po celej budove. Od odovzdania ústavu až do začiatku 20. storočia bol skôr väzením ako terapeutickým miestom, keďže vtedajším cieľom bolo čo najrýchlejšie a najrozhodnejšie izolovať pacientov od spoločnosti. Neskôr, ako sa rozvíjala psychiatria a na trh prichádzali novšie a lepšie lieky, dostávali pacienti čoraz väčší priestor. Výnimoční mohli dokonca pracovať za peniaze v múroch inštitúcie, a aj tí najspoľahlivejší obyvatelia mohli ísť pracovať do mesta. Táto nemocnica bola pôvodne súčasťou nemocnice svätého Ivana, ktorá bola založená a vlastnená katolíckou cirkvou, nachádzala sa tu aj kaplnka pre pacientov a personál. V čase, keď bola táto nemocnica založená v 19. storočí, bolo bežné, aby nemocnice mali vlastnú kaplnku alebo modlitebňu pre pacientov a personál, aby mohli vykonávať svoje náboženské praktiky.